Janko, už si prišiel? Áno, mami. Ako bolo v škôlke, Janko? Čo si dostal? Jednotku, mami. Dobre bolo. A z čoho si dostal jednotku? Do slovenčiny. Vložil si tašku, Janko. Áno, mami, tam som si dal. Chod si hápať, chod sa napápať. Dobre. Pripravila som ti. Mám. Papaj, chlapček môj, napápaj sa. Hrdo. Môžeš to kľudne aj celé spapať. Áno. Ak budeš vládať, no. Už som plný. Tak nemusíš, aby ťa brúško nebolelo. Mami, a mami niečo sladké? Nič sladké, už si mal ráno. Nebudeš sa prežierať sladkosťami. Dobre, dobre. Dobre, keď ste doma, čo hučíte, debili? A my chceme jesť. Ideme odložiť tašku. Čo si nám pripravila? Už máte pripravené. Klobáska. No najedzte sa, mlčavo, bokálo si, že? Aj, láska moja, napapajte sa. A čo ste dostali? Peťku. Zasa Peťko, a čo? Tak, zo slovenčiny. Bude- Pobili sme sa. A bude vám dosť, detičky moje? Bude. Nie, nebude. Kľudne napapajte sa, tu máte aj pivko. Môžete zjesť všetko. Dobre, no. Fajné je tu, mama. No. Mama, môžeme jesť sladké? Pravda, že počkaj, vyberiem vám. Tu máte sladkosti, papajte koľko chcete, detičky moje. A najprv tie klobásky ste mohli. Ale klobásky potom spapám. Ja jem klobásky. Chá, mroča, chá.